Na nový rok som si dal prevzatie, že budem klikovať celý rok. Tak teraz dokumentujem moju cestu týchto 30 dní. Budem dokumentovať, aby ste videli, čo sa stane s telom, keď budete klikovať každý deň. Tak sledujte moju cestu. Dajte like, odber, môžem ísť na to. Takže takto som vyzeral prvý deň. A tu ide mi môj prvý tréning. To rozcvička, ideme na to, ideme prvá rozcvička, ideme takto som krútil rukami, takto krútil som. Júj, krútil. A takto som si robil Tak, teraz som sa takto krútil, jak žebrák, jak mixery. Jú, teraz ruky, hop. Jú, ruka hep, ruka tam. Ho. Tak to zrajú moje kliky, si to môžete pozrieť, vidíte to, a do oddych. Kliky. Oddych. Takže update po týždni, čo sa robilo 100 klikov. Ochorel som, mám zapchatý nos, necítim vôbec nič. Prvé 3 dní som dával 20 klikov, potom tie 4 dní som už dával po 25. Tento týždeň by som chcel dať, aby som dal 30 klikov a potom by to bolo veľa ľahšie dať tých 100 klikov, lebo teraz to je také, dlho to trvá. Všetko to samozrejme dávam na stravu, takže ak chcete, tak mi dajte follow, aby ste videli, že či som to naozaj urobil. Teraz vám tu môžem hovoriť, že dávam 100 klikov, či to naozaj nerobím. Dosť mám svalovicu na tricepsoch a na prstiach, tak to je asi dobre. Aspoň viem, že dobre cvičím, ale neviem, pribral som a to je dobre. Uvidíme sa za týždeň. Zajtra to bude druhý týždeň. Vôbec sa mi nechce. Ale že vôbec. Neviem. Nemám tú motiváciu na to, ktorú som mal, keď som mal prvý deň. Nemám tú motiváciu vôbec. Tak uvidím. Musel som skipnúť jeden deň, lebo som bol preč. Takže uvidím, ako to ešte urobím. Či to budem robiť na konci, že ešte jeden deň si dorobím, alebo ho nechám tak, že to uvidím. Ja neviem, či akože mám to nechať tak, že budem mať 20 dní, 29 dní, alebo urobiť 30 dní. Uvidím, ako to bude. Je pondelok, a.k.a. začína tretí týždeň. Týždeň číslo 3. Za mnou. Teraz začína týždeň číslo 4. Posledný týždeň. Zatiaľ bomba. Už mám 30 klikov, takže to je dobre. Dával som po 20. Teraz mám po 30. Takže mám to trošku ťažšie, ale bez bolesti nie je gain. Takže 30 dní som dokončil. Wow! Ty si strašný frajer. Dneska 31. deň a idem si urobiť, či dokážem robiť 50 klikov. Za tú celú dobu, čo som robil kliky, či dokážem urobiť polovicu z tých klikov, ktorých som robil každý deň. A ešte tento týždeň sme mali party. Tancoval som celý čas, tak strašne ma boleli nohy. Ale 100 klikov som dal. Takže disciplína, jak sa patrí. Rozcvička, hej, rozcvička. A tu 50 klikov. Klik. Šup, klik. Šup. Dokázal som to, urobil som 100 klikov 30 dní. Bola to strašná bolesť, tak kedy som mi vôbec nechcelo, ale urobil som to. A keď som nemal motiváciu, tak disciplínu som mal. Takže moje svaly po 30 dňoch robenia 100 klikov každý deň je to úplne taká riadna premena, ale dačo tam je v porovnaní s prvým dňom. No, ale sila sa zväčšila, to úplne inak. To som vtedy dával 20 klikov max, teraz mal 50, sypaná. Ako vidíte, ja som to čo povedal a urobil som to, dokončil som to. Tak myslíte, že teraz môžete so mňa brať príklad a choďte za svojím snom. Možno to podarí.